Integrál z odmocniny zo 4 minus x na druhú v hraniciach od 0 po odmocninu z 2. Tento integrál budeme riešiť substitúciou a v takýchto prípadoch, kde je konštanta minus x na druhú alebo niečo podobné pod odmocninou, niekedy je dobre použiť substitúciu, že x sa rovná sinus t alebo x krát konštanta sa rovná sinus t, lebo potom z tohoto tu môžeme dostať možno nejaký kosínus, lebo 1 minus sinus na druhú je kosínus. Uvidíme, ako to funguje. Tuto napred spravíme to, že tú štvorku vyjmeme pred odmocninu, takže naozaj pod odmocninu dostaneme výraz 1 mínus nejaký x na druhú. Ukážeme si, ako to funguje, čiže toto upravíme ako integrál od 0 po odmocnenie z 2. Štvorku vyjmeme pred odmocninu, dostaneme tam tým pádom dvojku, lebo je to odmocnina. A pod odmocninou ostane 1 mínus x na druhú lomeno 4 dx. Tu dvojku samozrejme môžeme dať aj pred integrál. A prepíšeme to ešte tak, že bude x lomeno 2 celé na druhú, takže dáme tu dvojku pred integrál, ako sme spomínali, integrál od 0 po odmocninu z 2. A pod odmocninou bude 1 mínus x lomené 2 celé na druhú z tohoto odmocnina dx. A teraz príde táto substitúcia, pozrime sa na toto x na druhú. Riešime integrál v hraniciach od 0 po odmocninu z 2, takže na hornej hranici je to odmocnina z 2 lomeno 2, to je určite menšie ako 1. Takže môžeme spraviť takúto substitúciu, že celé toto x lomeno 2 nahradíme sinusom novej premennej t. Ako budú vyzerať diferenciály, keď toto derivujem, tak tu máme 1 polovica dx sa rovná čomu? Derivujem sinus, dostávam kosinus t krát dt. Tu potrebujem dx, tak samozrejme, že dx sa bude rovnať 2 krát kosinus t dt. No, takže teraz toto použijem, aj toto použijem a integrál prepíšem. Táto dvojka ostáva vpredu. Hranice doplníme potom. Pod odmocninou máme 1 mínus, teraz x lomeno 2 je sinus t, čiže tu máme sinus na druhú t. Toto je výraz pod odmocninou. Teraz dx je 2 krát kosinus t dt, 2 krát kosinus t dt. A ešte sa vrátime ku hraniciam. 0. Keď sem dosadím za x 0, tak vlastne 0 sa rovná sinus t. Tam musím dostať t rovno 0, čiže t je rovno 0 na spodnej hranici. Čo mám na hornej hranici? Na hornej hranici mám odmocnina z 2 lomeno 2, alebo teda 1 lomeno odmocnina z 2, čiže vlastne riešim rovnicu 1 lomeno odmocnina z 2 sa rovná sinus t na hornej hranici, teraz pre ktoré t je toto splnené. Toto je splnené pre t rovné pi lomeno 4, čiže horná hranica je pi lomeno 4. No. Teraz ten integrál môžem upraviť. V prvom rade tieto dvojky obidve môžem vynásobiť a vyňať pred integrál, takže pred integrálom dostávam faktor 4. A teraz pod odmocninou tu mám 1 mínus sinus na druhú t. 1 mínus sinus na druhú t je kosínus na druhú t. A z toho môžem zobrať odmocninu. Teraz musím pozrieť, či tá odmocnina má byť skladným alebo záporným znamienkom, ale keď sa tu pozriem, tak vlastne od 0 po pi lomeno 4 ten kosínus má vždy kladné znamienko, takže tu môžem namiesto tej odmocniny jednoducho napísať kosínus t. To sa mi násobí s týmto kosínusom t, takže pod integrálom nakoniec dostávam kosínus na druhú t dt a samozrejme nezabúdame na hranice od 0
po pi lomeno 4. No, a teraz sa nám to hodne zjednodušilo. Tento kosinus na druhu, to je asi najjednoduchší spôsob, akým sa tento integrál rieši, je prepísať ten kosinus na druhu pomocou súčtových vzorcov. To sa dá takto. Píšem si 4 krát integrál od 0 po pi lomeno 4 a kosinus na druhu sa pomocou súčtových vzorcov dá prepísať ako 1 polovica 1 plus kosinus 2t dt. A tu získavam dva integrály, ktoré viem riešiť, takže 4 s 1 polovicou mi dajú faktor 2. Prvý z tých dvoch integrálov je integrál od 0 po pi lomeno 4 za 1 dt plus ten druhý integrál, ten tu má tiež faktor 2, to je integrál od 0 po pi lomeno 4 kosinusu 2t dt. Takže použijem substitučné zátvorky. Toto je 2. Tento integrál samozrejme je t v hraniciach. Horná hranica pi lomeno 4, dolná hranica je 0. Plus a integrál z tohoto kosinusu je sinus 2t, alebo primitívna funkcia je sinus 2t. Samozrejme, keby som teraz derivoval sinus 2t, tak dostanem okrem kosinus 2t ešte dopredu faktor 2. Ten tam nechcem, takže tam musím pridať jednu polovicu, nesmiem zabudnúť na tento faktor 2 vpredu. Takže toto beriem v substitučných zátvorkách od 0 po pi lomeno 4. A teraz môžem dosadzovať. Tu dosadím 2 krát, na hornej hranici mám pi lomeno 4, na spodnej hranici mám 0, plus 2 krát 1 polovica mi dá faktor 1, takže ten tam ani nemusím písať. No, na hornej hranici mám sinus 2 krát pi lomeno 4, čiže sinus pi lomeno 2 minus sinus 0 je 0. No takže čo tu dostávame? Tuto dostávame 2 krát pi lomeno 4 je pi lomeno 2, čiže pi pol plus a sinus pi pol je 1. Tieto nuly som nepísal, takže pi pol plus 1 je konečný výsledok.